Zničilo toto Toyota Grand Highlander? Toto je úderná sila Hyundai. A toto potrebujete vedieť pred kúpou. Prvá vec, ktorú potrebujete vedieť, je, aký luxusný interiér je. Vnútri sa naozaj cítite ako v nejakom luxusnom aute. Máme kožené sedadlá NAPA, ktoré sú vetrané a majú masážnu funkciu. Navyše máme dokonca aj zabudované polohovateľné sedadlo. Máme semišový strop, syntetickú kožu, v celom interiéri a obloženie z imitácie dreva. A pozrite sa na všetok ten úložný priestor. Zvonka dostanete oveľa odvážnejší dizajn. Teraz by ste mali vedieť aj o pohonnom ústrojenstve. Ale máme skvelé veci, ako sú tieto LED svetlomety s animáciou, 21-palcové disky z ľahkých zliatin a matný lak. Tento Palisade má štandardný motor V6, niečo, čo v žiadnom modeli Toyota Grand Highlander nedostanete. Ak chcete výkonný hybrid, oba ho ponúkajú. Tento Palisade má spotrebu 55 km na 1 galón. Grand Highlander má približne 43 km na 1 galón, ale má asi o 30 koní viac. Samozrejme, zadné sedadlá sú tiež neuveriteľne dôležité. V prvom rade Palisade má viac miesta na nohy. Ponúka aj veľa funkcií. Grand Highlander aj Palisade ponúkajú vyhrievané a vetrané sedadlá. Avšak Grand Highlander nemá plné elektrické nastavenie ako tento model. Okrem toho sa tretí rad dá elektricky posúvať a sklapať a je aj vyhrievaný. Ale čo batožinový priestor? Grand Highlander prekonal Palisade o 370 litrov, tento model má 2460 litrov, ale máme tu naozaj praktické tlačidlo, ktoré vám umožní úplne sklopiť druhý a tretí rad sedadiel do roviny jediným stlačením tlačidla. A nakoniec cena. Tento plne vybavený Palisade vás bude s hybridným modelom stáť okolo $60,000. Grand Highlander stojí viac, okolo $62,000, ale nie je to taký veľký cenový rozdiel, takže vybrali by ste si tento Palisade pred Grand Highlanderom? Všetko prebehlo podľa mojich očakávaní. Odporúčam vrelo. Kúpil som od Dušana Volkswagen Atlas, som s ním nadmieru spokojný. Autofra, dovozal z Ameriky, Bobrov. Pán Dušan, neskutočný prístup. Vrele odporúčam, chlapci sa starajú. Maximálně doporučuji dovoz aut z Ameriky a pan Dušan fakt neskutečný přístup.